Hladná si? Ja to tiež. Pozri sa, čo je doniesol Svätý Mikuláš. Ukáž. Anielika danke, anielika danke. Úžasné. Pekné. To Mikuláš? Táto bola, ty si bola potom celý rok dobrá. Marek, dobrá? Julienka? Dobrá. Takže zakývte do kamery. Čau. Ste už chladný? Áno. A ja. Božia sláva naplní, po svojmu Bohu spievajme a hráme pieseň spásbený. Predivný, úžasný Pán. A stále prichádza. Tak začneme. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Drahí moji bratia a sestry, drahé spoločenstvo, máme isté radosť, pretože tu sa dejú veľké veci. Počúvame Božie slovo. Počúvame slovo, ktoré nás približuje k Pánovi cez brata Žána. A teraz nastáva akýsi vrchol toho všetkého, keď môžeme byť všetci zapojení do obety nášho Pána. Taká myšlienka adventu je, že Boh príde a zachráni svoj ľud. Ale pre nás je aktuálne uvedomiť si, že Boh stále prichádza teraz v tejto chvíli, aby nás zachránil, aby sa dotkol našich slabých schránok, duševných schránok, aby očistil nášho ducha,
a aby nám daroval novú silu pre evanjelium života. V tomto duchu otvorme sa Pánovi, ktorý naozaj prichádza teraz, v tejto chvíli. Zbavme sa našich slabostí, oľutujme každé zlo, každý nedostatok lásky bližnemu, aby Ježiš so svojou milosťou prišiel, dotkol sa našich srdc a priniesol tam nové zdravie a novú milosť. Aby ste sa museli zasa báť, ale prijali ste ducha synovstva, v ktorom voláme Abba Otče. Počuli sme Božie slovo. Tak, drahí bratia a sestry, naozaj krásne Božie slovo, ktoré sme teraz počuli. Pán Ježiš sa obrátil i na svojich učeníkov, pripomenul im, ako je dôležité modliť sa za ďalších pastierov cirkvi, ktorí majú slúžiť. A nie len pre cirkev, ale i pre celé ľudstvo, pre celý svet. A nakoniec ich posiela ako ohlasovateľov Božieho kráľovstva. Ale keď sme boli pozorní, tak sme sa dopočuli, že Pán ich posiela nielen ohlasovať slovom, ale aj skutkami majú byť akýmsi znamením Božieho kráľovstva. Je to veľmi aktuálne aj pre nás, pretože my si uvedomujeme toto naše poslanie, ktoré nie je vyhradené len apoštolom či učeníkom Ježišovým, ale je naozaj pre každého, kto prijal veľký dar viery. Je to dokonca aj poslanie, ktoré Boh dáva našim ináč obdarovaným, ktorí často iným spôsobom ako gestom alebo nejakým zvukom nevedia toto Božie kráľovstvo zjaviť svetu, ale týmto to Božie kráľovstvo vedia zjaviť naozaj v plnosti. Aj dnes pri tejto svätej omši najprv spoločne ďakujeme Pánovi, pretože to, čo tu vidíme, to je skutočne taký veľký Boží zázrak. Ďakujeme Pánu Bohu za Žána, ktorého si povolal, aby sa stal nástrojom pre vytvorenie takého veľkého, naozaj už teraz veľkého spoločenstva, ktoré existuje vo svete. A prosme pri tejto vďačnosti Pána, aby sme vedeli naplňať svoje poslanie, byť znamením Božieho kráľovstva všade tam, kde sme, kde žijeme, vo svojich rodinách, vo svojich spoločenstvách, vo svojej diecéze. A prosme, Pane, daj, aby sme to Božie kráľovstvo, ktoré si Ty zjavil svetu, ktoré cez sviatosti väčšinou prijímame do svojich srdc, aby sme toto Božie kráľovstvo vedeli vnášať medzi ľudí, s ktorými žijeme a vôbec s ktorými sa stretáme. Ježišu, prosíme ťa, urob nás skutočným znamením Božieho kráľovstva. Amen. Aj za tú omšu prosme Pána. Vyslíš nás. Voda a Marek brat za všetkých chvíľ a svetlo. Ja poviem za chvíľ a svetlo. Amen.
prosím. Pane, prosíme za všechny ty, co tady nemůžou s námi být. Pane, prosíme ťa, aby si do každého spoločenstva hnutia Viera a svetlo dal kňaza, ktorý by toto spoločenstvo viedol k Tebe. Prosíme ťa, Pane. Pani, prosíme ťa, aby slova Žana Maniera skrze Ducha Svätého boli hlboko zakorenené do našich srdc. Prosíme ťa, aby si Dnes pieseň hrám a nie som sám. Tebe, Ježiš môj majster, a stále viac ťa túžim mať. Ty si najhlbšou túžbou, nech tečie rieka tvojho života v nás. Chcel by som prežiť dnes tvoj vodopád. Daj sa mi napiť z tvojho prameňa krás. Znovu chcem v úžase stáť. Dnes pieseň hrám a nie som sám. Tebe, Ježiš môj majster, a stále viac ťa túžim mať. Ty si najhlbšou túžbou, nech tečie rieka tvojho života v nás. Chcel by som prežiť dnes tvoj vodopád. Dajte si znak pokoja. Znovu chcem v úžase stáť. Nechcem bez teba žiť. Nechcem bez teba žiť. Dnes pieseň hrám a nie som sám. Tebe, Ježiš môj majster, a stále viac ťa túžim mať. Ty si najhlbšou túžbou, nech tečie rieka tvojho života v nás. Pán nechce veľké veci. Nakoniec sme príliš neschopní a slabí, aby sme aj konali veľké veci. Ale chce, aby sme nenápadné veci robili s láskou, Duchu Svetom. Tak ako aj niekedy obdivujeme krásne kvetiny, ktoré sú
možno živé oproti tým umelým, tak aj my máme byť takými kvetinami. Ale niekedy navonok tie umelé kvetiny sú krajšie ako tie živé. Ale život je život. Umelosť je umelosť. Boh nás povoláva k životu. Pánu Bohu treba ďakovať aj za to, že sme také nebeské bulinky. Nie také, ktoré by boli zbytočné úplne, pretože vieme, že aj tá bulinka má niekedy miesto, ale že máme v sebe života. Áno, nemusíme byť krásni, však aj vy ste všetci krásni, ja som škaredý, ale jednoducho viete, ako to myslím. No. S vami nech vás Pán Boh požehnáva, ochraňuje. Nech nad vami rozžiari svoju tvár a nech vám je milostivý. Nech vaše srdcia obdarí svojím pokojom. Veronika. Zatiaľ nereaguje. Ale ako sa naučí?